LMC nahrávky. Dnes u nás v nahrávkách vítám andragoga, learning designera a odborníka na vzdělávání dospělých Braňa Frka. Ďakujem za pozvanie. Budeme se spolu bavit o tom, jak se učit v jakémkoliv věku, jestli k tomu lze lidi nějak namotivovat a budeme se hodně bavit o trendech ve vzdělávání a potažmo jak ty věci, které z těch trendů plynou, prosazovat ve firmách. Už sa na to teším, poďme na to. Braňo, kolem vzdělávání lidí třeba při práci v dospělém věku panuje spousta mýtů i předsudků. Počínaje tím, že lidi od určitého věku, typicky ve vyšším věku, se vůbec nic už nemůžou naučit, nebo tím, že se lidi vůbec učit nechtějí, že k tomu musíme nějak nutit. Jak to vidíš ty? Jak je to s těmihle předsudky o vzdělávání v dospělém věku? Áno, je to presne tak. Je strašne veľa mýtov o práve dospelých a je na to viacero aj vedeckých faktov, o ktorých sa môžeme ako pobaviť. V prvom rade myslím si, že je to naozaj vzdelávanie ako komplexná vec a je pochopiteľné, že ľudia v rôznych ako častiach svojho života majú určité ako ťažkosti napríklad so vzdelávaním. Napríklad keby sme sa pozreli na to čisto ako biologicky, tak je určite pravdou, že mozog dospelého človeka sa už trošku ako líši od mozgu dieťaťa alebo mladého človeka. Je to v podstate inými slovami, mozog dieťaťa je dizajnovaný na učenie. Keď si predstavíme, koľko sa toho ako dieťa musí naučiť, tak je jasné, že inak napríklad údaje uvádzajú, že napríklad počet neurónov, respektíve tých prepojení je u dieťaťa zhruba o tretinu ako väčší alebo vyšší ako u dospelého človeka. Na druhej strane, ale mne sa páči také ako prirovnanie, že mozog dospelého človeka má síce už trošku zastaranejší procesor, preťažený plný hard disk, ale na druhej strane to je práve tá výhoda, že pri tom vzdelávaní dospelí môžu ťažiť vlastne už zo svojej životnej skúsenosti, z tých vedomostí, ktoré majú a na tom sa dá veľmi krásne stavať. Keď ľudia pochybujú o svojich schopnosti učiť sa v dospelom veku, mám pocit, že častokrát je to taká ako výhovorka trochu, pretože na druhej strane učiť sa niečo v dospelosti je tak trošku vystúpiť zo svojej komfortnej zóny. Dospelí ako neradi ako znášajú to, že vlastne robia chyby, že neúplne ako sú pánmi tej situácie. Takže je to skôr vlastne asi možno tento problém, ale môžem ako našich poslucháčov ubezpečiť, že naozaj ako žiadna ako prekážka vlastne, že by sa človek nemohol učiť v dospelom veku nie je. Tak to je dobrá zpráva, protože zrovna teď se ukazuje, že jsme v takové situaci a době, kdy se musíme hodně intenzivně přizpůsobovat. A hlavně i vidíme, že to přizpůsobování se bude zapotřebí dlouhodobě, protože ty věci, které nás čekají ohledně klimatické změny nebo automatizace, robotizace, ty se na nás valí a ta naše práce se nám i mění pod rukama. Ty si natočil pro Seduo kurz, jak se efektivně učit online. Vypíchl by si z něho třeba 3-4 nějaký hlavní věci, které platí univerzálně, jako nějaké zásady, které lze vlastně využít, ať už pro mě jako zaměstnance nebo člověka, který někde pracuje, nebo i v rámci organizace, pro kterou se to snažím zařídit. Áno, my sme natočili ten kurz, ktorý je hlavne zameraný na to online učenie, ale samozrejme, že tie princípy sú niektoré aj univerzálne. Čo by som určite ľuďom doporučil, je prijať fakt, že niečo sa naučiť nie je úplne jednoduché. Tým nechcem ako ľudí odradiť, ale napríklad, keď sa chce niekto naučiť cudzí jazyk, rozhodne sa to nedá očakávať, že to zvládnete za pár týždňov. Proste naozaj vzdelávanie alebo naučenie sa niečoho vyžaduje určité ako úsilie, čas a určitú sebadisciplínu. Takže asi s týmto pristupovať vlastne trošku seriózne k tomu vzdelávaniu a takisto neočakávať nejaké ako zázraky, že povedzme pozriem si kurz a voilà, už viem všetko. Vyžaduje si to samozrejme určitý čas, ale takým ako princípom, ktorý by som určite doporučil, je naozaj trošku zodpovedne ako naplánovať to vzdelávanie, napríklad urobiť si z toho, tak povedať, z rituál. To znamená, nájdem si alebo vyčlením si na to konkrétne dni, čas, kedy sa budem vzdelávať, aby sa to stalo súčasťou mojej, povedzme, nejakej ako aj pracovnej alebo osobnej rutiny a tak vlastne viem vlastne si na to zvyknúť, že sa vzdelávam. A
veľmi také ako dôležité, čo by som doporučal, čo mnoho ľudí nerobí, pokúsiť sa trošku merať svoj progres. Pretože ak to nerobíme, vlastne nevieme, či nejako postupujeme a vlastne tá učiaca sa krivka je častokrát ako horská dráha. To znamená, niekedy sa nám darí, potom zistíme, že nie úplne, je to veľmi ťažké a tam práve veľa ľudí proste to učenie zanechá, pretože nedarí sa mi to, nemám na to bunky a také tie veci. Ale ak si vlastne vieme náš progres nejakým spôsobom merať, povedzme, že vytýčim si nejaký milník, že povedzme by som chcel prejsť tieto lekcie v určitom čase alebo dosiahnuť nejaký ako level. Vtedy si to viem odmerať a vlastne je to veľmi dôležité pre motiváciu. Proste dokázal som to, poďme na ďalšiu vec. Takže tieto veci veľmi fungujú. Inak v online vzdelávaní sa to veľmi častokrát už priamo dizajnuje v tých kurzoch, že človek vidí svoj progres a je to veľmi ako dobrá vec. Takže toto by som doporučil aplikovať na akékoľvek vzdelávanie. A když teda ještě zůstaneme v té osobní rovině jednotlivce, který to dělá pro sebe v nějaké situaci, kdy tuší, že to pro něho má nějaký význam a třeba účel, ke kterému jako směřuje. Přesto spousta lidí třeba s dobrou vírou začne, někteří začínají opakovaně neustále a nikdy se nepřehoupnou přes tu fázi začátečníka. Typicky se to týká jazyků nebo nějaké technologické dovednosti, kde tuší, že už by to měli umět, ale prostě jim to nejde a je tam takový ten odpor. Co bys doporučil v téhle situaci, kdy pořád narážím na ten věčný začátek? Je to veľmi ako častý problém. Ja si myslím, že hlavným dôvodom je, že v zásade ako nechcem tým sa nikoho dotknúť, ale ľudia sa nevedia učiť. Je to hrozné, keď si predstavím, že každý dospelý strávil x rokov v školských zariadeniach a dokonca myslím, že priemerný čas je zhruba 17 rokov ako v školskom systéme, ale vlastne zistíme, že nevieme sa učiť. Totiž to je to dané povahou toho školského systému, kde máte učiteľa, ktorý vás nejako vedie, hej, a nejaký vlastne ten systém dokonca aj generuje vlastne techniky učenia, ktoré nie sú úplne adekvátne, napríklad memorovanie a podobne. A s týmito návykmi vlastne dospelý človek potom často zápasí, keď to má dokonca si organizovať sám, to znamená byť zodpovedný za svoj progres a mnohí vlastne týmto zlyhávajú. Týmto väčšiným začiatočníkom by som doporučoval, aby sa pokúsili nájsť vlastne spôsob, ktorým vlastne bude vyhovovať. Nebať sa vlastne skúšať, pretože všetci sme iní, niekomu môže vyhovovať napríklad učiť sa jazyk v skupine, kde sa práve môžeme motivovať tým spoločným progresom. Niekomu môže vyhovovať skôr individuálny prístup, to znamená, nájde si lektora, s ktorým ako môže pracovať. A ak človek má práve problém s určitou sebadisciplínou, je úplne super, keď s niekým ako je v nejakej interakcii, lebo OK, nechcete ho sklamať, tak začnete na tom pracovať. Ďalšou vecou je určite aj to u dospelých ľudí je veľmi dôležité pokúsiť sa vlastne to, čo sa učíme, prepojiť s akousi praxou. Totižto, keď sa učíte jazyk a vlastne skúšate si vlastne tie situácie, ktoré sú v učebnici, ono väčšinou sú ťažko nejako reálne alebo niečo podobné. Ja napríklad pre jazykárov doporučujem, keď máte nejakú hobby oblasť, tak skúsiť práve ten jazyk používať v tej hobby oblasti. Láka vás to, zaujíma vás to a vlastne ľahko prekonáte tú bariéru. A ako som spomínal už v tom predchádzajúcom odpovedi, merať si ten progres. Hej, veľmi to povzbudí práve tých väčšiných začiatočníkov. Myslím, že tam je to veľmi časté, že vlastne oni ako začnú, vzdajú to a potom musia začínať znova od začiatku a to je ako demotivujúce. Čiže, ale ak si to budete merať, ten progres, veľmi vás to povzbudí. A možno jeden ešte tip, ktorý poznáme z nášho detstva. Všimnite si, že deti jednak, že ten mozog majú ako špongiu, ktorá ako absorbuje, ale vždy majú niekoho, kto ich povzbudzuje, kto ich obdivuje, chváli za to, že takže nájdite si niekoho, kto vás pochváli, kto vás nejako podporí. To je aj v dospelosti to strašne pomáha. Tak to je super. Je to teda vlastně o tom napřed se naučit dobře učit po svém, aby mi to přirozeně lépe šlo a potom vlastně jde prakticky cokoliv. Když se podíváme na úroveň organizací, na firmy, na zaměstnavatele, ty investují poměrně hodně peněz do vzdělávání. Je to opravdu jako velký balík peněz, které vlastně plynou do vzdělávání a rozvoje typicky teda zaměstnanců, které už mají. Myslíte si, že to dneska dělají firmy dobře, nebo tam vidíte nějaký jako úskalí, kde se to dá výrazně zlepšovat? Ja si myslím, že nájdeme tam strašne veľa problémov alebo povedzme určitých vecí, ktoré nie sú úplne dotiahnuté. Je napríklad známy koncept 70-20-10, kde je
je to samozrejme ako nejaký teoretický koncept, ako neberte to úplne vážne, ale v zásade ten koncept hovorí o tom, že človek napríklad v zamestnaní sa najviac naučí práve ako tým learning by doing. To znamená tým, že to vlastne tú prácu vykonávam, získavam skúsenosti a podobne. A to tvorí povedzme až 70% práve toho, čo vie. 20% zhruba tvorí to, čo sa naučí od kolegov alebo počas povedzme tímovej práce a iba 10% sa naučí práve z toho formálneho vzdelávania, to znamená z tréningov a kurzov. A mne stále príde ako veľmi prekvapujúce, že vlastne firmy do tých 10% ako strašne investujú a úplne si nevšímajú práve tie ostatné ako možnosti, práve povedzme, nazvime to sociálne učenie, to znamená ako umožniť ľuďom, aby sa učili od svojich kolegov a navzájom a zároveň, aby mohli vlastne sami sa rozvíjať a povedzme reflektovať tú svoju prácu a pracovať na nej. Ono je paradoxné a možno aj vlastne výmluvné, že vlastne ľudia, ktorí sú povedzme freelanceri alebo kreatívni ľudia, tak majú mimoriadne rozvinuté práve to ako seba riadené ako vzdelávanie, pretože si plne uvedomujú, že je to pre nich dôležité. A tento princíp alebo niečo podobné by sme sa mohli pokúsiť zavádzať do firiem. Máme ten koncept učiaci sa organizácie, ktorá by práve smeruje k tomu, že práve tá firma by mala nie tak sa venovať tomu, čo tí ľudí učíme, ale práve vlastne zvyšovať ich schopnosť učiť sa a pracovať na sebe. Samozrejme, že je to nejaký ideál, ale je to ideál, ktorý ako asi stojí za to nejakým spôsobom sa snažiť dosiahnuť. Mm-hmm. Já se k tomuhle ideálu a konceptu za chviličku ještě vrátím, ale teď mě zajímalo, když jsi říkal 70-20-10 a do těch 10% toho formálnějšího vzdělávání, nějak strukturovaného nebo řízeného, se firmy snaží vlastně nacpat velkou část toho vzdělávacího objemu. Já tam docela často vidím ten problém, že oni potom neumí propojit výsledky toho vzdělávání, ten progres, k kterému lidi dojdou s tím, aby ho vlastně vůbec mohli uplatnit v praxi, že se vlastně vzdělávají tak trošku jako do zdi ti lidi. Neohrožuje to jejich motivaci? Nebo jako... Jo, určite. To je ako jedna z ako vecí, ktorá mne na tom ako firemnom vzdelávaní ako úprimne poviem, ako až dráždi, lebo všimnete si ako typicky ako príklad, chceme trénovať členov obchodného tímu napríklad v komunikačných ako dovednostiach. Tak najmä sa nejaký lektor, ktorý príde a jednodenným nejakým ako tréningom má toto všetko zabezpečiť. Vzdelávanie nie je jednorazová akcia, je to proste proces a keď si ešte uvedomíme, že tam vlastne absolútne chýba obvykle nejaký follow-up proces. To znamená, že nikto sa nevenuje tomu, ako vlastne tí ľudia, ako im pomôcť, ako ich podporiť v tom, čo sa naučili, ako zavádzať do praxe. Takže ako vravíš, je to naozaj vzdelávanie do zdi. Proste podľa mňa to ani nemá význam. Dokonca my máme aj dáta, kde vlastne vieme, že napríklad po takomto vzdelávaní, ak nenasleduje follow-up, tak vlastne už na druhý deň ľudia zabudnú 60% tých informácií, ktoré sa dozvedeli. To je strašná škoda, strašné mrhanie. A keď si predstavíme, že aké nákladné sú vlastne tie veci, firemné vzdelávanie, je to naozaj vyhadzovanie peňazí do vzduchu. Samozrejme, že chcem povedať, že sú aj lektori, ktorí ako si dávajú záležať na tom follow-up. Podľa mňa každý ako dobrý lektor nejakým spôsobom sa snaží, aby jeho práca mala nejaký efekt. A ešte sa môžem vrátiť k tomu, že napríklad v HR svete je strašne ako veľkou témou, ako vlastne merať tú návratnosť tej efektivity alebo tých nákladov vynaložených na vzdelávanie. Napríklad je veľmi zaujímavé, že málo kedy sa stretávam s tým, že povedzme ten vzdelávací cieľ je priamo napojený na nejaký ako biznis cieľ. To znamená, napríklad v prípade tých komunikačných dovedností toho tímu sa úplne núka prepojiť ten vzdelávací cieľ s povedzme nejakými výsledkami obchodnými práve tohoto tímu. Inak keby to niekoho zaujímalo, je výborná metodika na to, volá sa to action mapping, kde sa práve ako prepája vlastne vzdelávací cieľ, že cieľom nebude chceme naučiť týchto ľudí lepšie komunikovať, ale my chceme, aby lepšie predávali práve vďaka zlepšeným komunikačným zručnostiam. A takýto ako mindshift mne niekedy ako príde, že je málo používaný a to je strašná škoda. Mm-hmm. My se malinko vlastně dostáváme i k tomu, co ty osobně děláš. Mm-hmm. Ta tvoje profese se nazývá learning designer. Co bys doporučil našemu posluchači, což je typicky buď člověk z HR nebo z managementu, který vlastně do nějaké míry má vzdělávání na starosti
ať už formálně, nebo třeba fakt mu na tom záleží a snaží se v té organizaci něco měnit. Co jsou ty první kroky, pokud chce vzdělávání výrazně v té firmě vylepšit? Čím by měl začít? No, ako úplne univerzálna rada je vnímať to komplexne. Vzdelávanie nie je nejaká čiastková ako disciplína alebo nejaký individuálny šport. Je to proste niečo, čo by malo byť alebo malo by byť zastúpené alebo prejavovať sa vlastne vo všetkých oblastiach života vlastne tej organizácie. To znamená, že keď meníme obchodnú stratégiu, mali by sme uvažovať aj, ako vlastne budeme našich ľudí školiť, aby vlastne to vedeli nejakým spôsobom využiť vo svojej práci alebo vedeli, ako postupovať. Takže ten komplexný prístup mne príde ako úplný kľúč vlastne k jednak lepšej efektivite a takisto aj vlastne k porozumeniu. Totižto ja mám častokrát dojem, že to vzdelávanie sa častokrát objednáva tak trošku náhodne, alebo to, čo je trendy. Častokrát ja mám taký pocit, že proste niekde čítame nejaký článok a teraz, to by sa nám hodilo, tak to proste objednáme. My napríklad v learning designe veľmi si zakladáme práve, tak ako pre vysvetlenie my používame vlastne niečo, čo je podobné ako tým dizajnovým procesom. To znamená, že ten prvý je samozrejme to naozaj dôkladné oboznámenie sa vlastne, koho ideme vzdelávať, o čo ide a vlastne porozumenie celej tej situácii. A tam sa častokrát ukáže, že ani tak nepotrebujeme to, čo bolo ako prvotné zadanie, ale vlastne skôr iné veci, ako sa ukážu ako dôležité, alebo ktoré by ako mali byť nejakým spôsobom do toho zakomponované. A vlastne v tom learning designe my sa snažíme práve uplatňovať ten ako komplexnejší prístup. Samozrejme vieme nadizajnovať aj špecifický workshop, ale aj myslím si, že pre tých klientov je výhodnejšie vlastne sa na to pozrieť naozaj zodpovedne a vlastne naozaj pracovať vlastne napríklad aj s tými dátmi, čo je mimochodom dosť častý problém, že na základné otázky častokrát ten zadavateľ nevie odpovedať. Proste máme taký dojem, že asi toto je pre nás potrebné. A s takýmto ako prístupom sa potom veľmi ťažko dosahujú nejaké dobré výsledky. A když se teda i ten nadšený člověk, který to buď dostal na starosti, nebo si to sám vzal za své a chce v té firmě organizaci něco měnit, do toho pustí. Pojíme to komplexněji, přesně jak si říkal, a teď začne narážet na ten odpor. Lidí, kteří vlastně stejnou potřebu nezdílejí nebo nemají, protože to, co dělali doteď a tak, jak to ta firma má nastavené, přece vždycky fungovalo a pořád tady je a funguje ta firma. Jo? Biznisu se docela daří. Hlavně teda v dobách, kdy je konjunktura, tak to vypadá úplně na snadě, že když ta firma vydělává a roste, tak proč bychom něco měnili? Co bys doporučil v těchto situacích, kdy ty vlastně potřebuješ nakoupit ostatní, třeba z managementu nebo z top managementu, pro změnu vzdělávání a rozvoje ve firmě? To je taký klasický ako prístup, že nadšený človek ako beží proti zdi a naráža a potom stratí motiváciu. To je ako vždy s takýmto ako zmenami. My na to máme určitú ako vlastne v súčasti ako metodiky je, že vlastne v tom dizajnovom procese my sa snažíme práve ako stakeholderov zapojiť aktívne. Nielen stakeholderov, ale aj vlastne budúcich účastníkov. Čiže veľmi často napríklad ja osobne používam tzv. Co-create workshopy. To znamená, že sa robí ako workshop, kde sa práve ako tá tematika nejako so stakeholdermi aj so samotnými ako budúcimi účastníkmi ako preberá. Snažíme sa povedzme brainstormovať a rôzne ďalšie techniky a vlastne tým pádom sa stáva, že tento projekt sa stáva tak trošku aj ich projektom. Sú do toho zahrnutí, častokrát porozumejú vlastne, že je to dôležité alebo že to musíme robiť inak. Keď si predstavíme opačnú situáciu, že povedzme zamestnanec príde mu mail a proste máš ísť na budúci týždeň na takýto tréning, tak si povie, ja to teraz vôbec nepotrebujem, nie je to, čo ma zaujíma a potom samozrejme aj taký ako výsledok je. Ale ak je zakomponovaný do toho a má možnosť povedzme tak povedať ako spolu vytvárať, spolu dizajnovať ten výsledný ako produkt, tak je to úplne skvelé. Ja mám s tým veľmi dobrý vlastne ako skúsenosť a samozrejme kľúčoví sú tí stakeholdery. Keď dokážeme vlastne s tými stakeholdermi ich zakomponovať do toho, totižto pre stakeholderov je častokrát komfortná pozícia proste povedať nie, áno, toto sa nám líbi, toto nie. Ale keď sú ako vystavení situácii, že vlastne na tom workshope by mali vlastne sa nejako vyjadrovať povedzme k navrhovaným riešeniam, už je tá situácia iná a potom aj ten
ten dopad a vôbec aj potom tá realizácia oveľa jednoduchšia. Jednoducho všetci ako zúčastnení a tí kľúčoví ľudia porozumejú, že áno, toto je niečo dôležité. Takže recept je asi postupovať takýmto spôsobom. Mimo iné má to aj pozitívum v tom, že častokrát sa tam objavia. Napríklad veľmi často, a myslím, že úplne pravidelne sa mi stáva, že sa úplne odkloníme od pôvodného zadania, pretože ľudia porozumejú, že OK, toto asi je možno lepšia cesta. A to nás dostává k otázce na ten balanc mezi nějakou řízenou aktivitou, tou potřebou třeba konkrétně firmy, která do toho původně šla s nějakým záměrem, a tím, že lidi opravdu berou lépe a více za své věci, které považují za vlastní, když toho jsou součástí a můžou to ovlivňovat. A v posledních letech se dost rozšířilo i typicky v online vzdělávání to, že se lidi mohli sami vybírat, do čeho by ten svůj čas a energii chtěli věnovat, co se chtějí učit, kam je to vlastně třeba v té kariérní cestě posouvá, ale zároveň spousta firm jako zažila, že se potom ti lidi v tom ztratili. Třeba přestali, protože už neviděli úplně smysl. Jak ty ten balans vnímáš a kde si myslíš, nebo jaký je ten tajný recept, je to trošku možná alchymie na to, aby to opravdu fungovalo. Nějaká potřeba řízená zhora a zároveň vlastně to přenesení zodpovědnosti na ty lidi v těch týmech, aby to brali za své. Áno. Ja si myslím, že napríklad, keď sme spomínali Seduo, to je ako pekný príklad, že napríklad zamestnávateľ kúpi celú vlastne knihovnú kurzov, ponúkne ich ľuďom, ale myslím, že to je len prvý krok, pretože ak to necháme na nich, tak samozrejme vyberú si povedzme tie čerešničky, proste ako to, čo ich zaujíma a potom ako sa stratia v tom, lebo tam je aj tá rozhodovacia paralýza, hej, mám toho strašne veľa k dispozícii a vybrať si, čo je pre mňa je niekedy ťažké. Samozrejme, ono to aj samotné ako vzdelávanie je, ako som vravel, proces, takže títo ľudia potrebujú aj určitú podporu alebo nejaký ako support. To znamená, práve si myslím, že tí vzdelávací špecialisti alebo ľudia z HR vedia povedzme aj pomôcť tým ľuďom orientovať sa v tomto, ale na druhej strane my aj využívame na to technológie. Myslím, že aj veľmi ako super je napríklad taká oblasť vo vzdelávaní ako data-driven learning. To znamená, že napríklad obsah sa doporučuje na základe nejakých algoritmov. To znamená, som v nejakom napríklad online systéme, zvládnem nejaký kurz, evidentne systém nejako zaznamená, že mám o to záujem a hneď mi doporučuje povedzme obsah, ktorý by mohol byť relevantný. Keď si to ľudia vedia predstaviť YouTube, tak to funguje, hej, že vám dáva ako videa, častokrát sa netrafí, ale častokrát je to naozaj, môžete takto postupovať ďalej. A keď sa tajný recept, ja si myslím, že keď vlastne necháme tú zodpovednosť na ľudí, ľudia sa väčšinou rozhodujú pre vzdelávanie, ktoré im pomôže riešiť ich problémy. A toto je veľmi asi kľúčový bod a my to voláme point of need learning. To znamená, že človek je motivovaný sa naučiť vtedy, keď vlastne ako pocíti tú potrebu. Ja typicky používam príklad, stojím pred excelovskou tabuľkou a neviem, ako tam mám niečo urobiť, tak samozrejme, že vtedy ako mám potrebu hľadať vlastne postup, ktorý ma k tomu dovedie. A toto je strašne dôležité, na to proste sú tie technológie ako stvorené. To znamená, že my vieme vlastne s tými dátami, naozaj s algoritmami pracovať a vlastne týmto ľuďom obrazne povedať na jeden klik doporučiť ten obsah. Ľudia veľmi ako v súčasnej dobe ocenia, ak to vzdelávanie je vlastne k dispozícii vtedy, keď to potrebujem. Keď si predstavíme, povedzme, ako rozdiel proti prezenčnému vzdelávaniu, ak by som sa mal prihlásiť na kurz excelovský, prezenčný, čakať, kým sa ten kurz otvorí a prejsť, naučiť sa celý, ja to nepotrebujem. Ja skôr vlastne ocením, keď vlastne si môžem vyzobať tú konkrétnu vedomosť. A toto vlastne, ako si spomínal, v tom premenlivom, dynamickom svete je strašne ako ten čas dôležitý, takže naozaj venovať ho efektívne práve tomu, čo potrebujem. A nehovoriac o tom, že potom s tými dátami vieme pracovať. Keď zistíme, že veľa ľudí, povedzme, tieto veci vyhľadáva alebo v systéme nejakým spôsobom študuje, vieme vlastne ten obsah doplniť a vlastne prispôsobovať o ich potrebách. Takže chápu-li to správně, tak součástí toho designu vzdělávání třeba ve firmě je i to zvědomění té potřeby, jakože fakt lidem ukážu
tady je něco důležitého, možná to zatím nevidíš, ale zároveň ukazuju, k čemu ti bude, když se to naučíš. Jo? Ano, protože to tam možná docela často chybí. Áno, to je práve aj zmena vlastne takého ako mindsetu, inak to je aj vlastne súčasť vlastne tej stratégie, ako vlastne vyvíjať organizáciu k učiacej sa, vlastne meniť tie mentálne modely. Vlastne to je aj typické napríklad príklad, keď to porovnám s technológiami, že mnohí ľudia sú proste užívateľia, ale nemajú ten setup, že svoj problém môžem, nie je na to nejaká aplikácia, nemôžem na to nájsť niečo a to isté by malo platiť vzdelávaní, že vlastne narazím na nejaký problém a hneď si položím otázku. Pozriem sa do nášho ako vzdelávacieho systému, či tam náhodou niečo nenájdem a ak nie, mám možnosť vlastne sa to nejako ako dopytovať, dotázať. A to sú napríklad tie najnovšie, ja som úplne nadšený napríklad z tých learning experience platform, ktoré práve ako s týmto pracujú. To znamená, keď tam nenájdete ten obsah, ktorý hľadáte, proste zadáte ako dotaz a niekto vlastne z vašich kolegov, ktorý vie napríklad zaujímavú odpoveď. Inak to je úplne ako typické, keď si pamätáte, vlastne ako keď sme pracovali ešte v kanceláriách, neviem niečo, opýtam sa, či to náhodou kolega nevie, tak vlastne takto sa dá vlastne aj v tom online vzdelávaní vlastne realizovať a vlastne my tie dáta vlastne vidíme. Aha, je tam nejaký ako request po niečom, vieme vlastne doplniť obsah. Takže ono to je naozaj ako komplexná vec a navzájom, čím je to viac prepojené, tým je to lepšie. Ale ako si spomínal, najdôležitejšie je vlastne to zmena vlastne toho mentálneho nastavenia. Ideálne by bolo, keby vlastne každý zamestnanec si uvedomoval, že ak niečo neviem, môžem sa to naučiť. Ak povedzme naozaj si s niečím neviem poradiť, nájdem niekde podporu a všetko je zvládnutelné. To je dôležité. A to, ako sme sa bavili ešte pred natáčaním, je častokrát možno aj trošku naráža na tú našu takú mentalitu, že my neradi priznávame, že niečo nevieme, že v niečom chybujeme, ale to sa práve v nejakom bezpečnom a v dobrom prostredí vo firme, kde je zdravá tá firemná kultúra, veľmi pekne dá prekonávať. To znamená, nie je problém povedať, že niečo neviem, pretože my jsme tu na to, aby jsme vám s tím pomohli. Mm-hmm. Myslíš, že se v tom i firmy, které působí v České republice, už hodně posouvají, třeba i pod vlivem těch okolností současných v posledním roce, nebo spíš pořád vzhlížíme k těm firmám, řekněme třeba na západě, které jsou mnohem dál? Jak to vidíš? Jsme v něčem světový? Určite, ono to úplne tak nezáleží, ako sme sa o tom bavili na nejaké ako lokalite. Veľmi často napríklad s takým ako zdravým ako prístupom sa stretávame napríklad u menších firiem, napríklad startupov, ktoré sú úplne nastavené na neustály ako progres, na menia svoj business plán, učia sa nové veci, to je krásna ukážka. Len najväčší asi problém je v tom, že je tá veľkosť tej organizácie, lebo ak sa bavíme už zase o 6 000 zamestnancoch, tak už je veľmi ako ťažké ako tie veci nejako meniť a opäť meniť povedzme tú firemnú alebo vzdelávaciu kultúru je proste beh na dlhú tráť, ono si to vyžaduje. Ale čo moja skúsenosť je, čo vlastne veľmi môže ako fungovať pri takýchto zmenách, je práve nejaké ako modelové správanie hlavne u lídrov. Ja mám práve skúsenosť z jedného projektu, že práve ako správny líder by mal byť povedzme ako šampiónom vo vzdelávaní. Hej, to viem si predstaviť, že mnohí vlastne ľudia ako z tímov vlastne keď vidia, že ich samotný ako líder vlastne tú svoju ako erudíciu a tú svoju vlastne ako schopnosť vlastne zvládať pracovné problémy rieši aj tým, že sa neustále vzdeláva, tak vlastne ho budú ako nasledovať. Takže mnohé vlastne firmy práve idú a to vlastne aj vidno na takých tých výrazných ľuďoch, ktorých vlastne vidíme aj v českom biznise, ktorí práve svojim osobným príkladom a povedzme aj tou ochotou priznať, že niekedy veci ako nevedia a pracujú na sebe. Tá kultúra postupne ako preniká aj myslím v českom prostredí. Ja nemám rád veľmi ako porovnávanie, ale treba povedať, že ak v niečom ako zlyhávame, povedzme v Strednej Európe, je to práve ako to prijatie vzdelávania ako kľúču, povedzme k nejakej ako adaptabilite ako tých organizácií a tak ďalej. Častokrát je to vzdelávanie vnímané ako proste áno, je fajn to mať, ale úplně jako se tomu nechceme venovať. No. Mm-hmm. To je docela zajímavé, protože vlastně z mého úhlu pohledu se vzděláváme neustále, pořád. Jak jsi říkal, primárně tím, co děláme a že se to za pochodu učíme, ale opravdu se učíme neustále, ale zároveň to vzdělávání bereme jako nějaký proces, typicky formální. Dost často obsahem toho vzdělávání ve firmách častěji jsou ty povinné věci,
Tak já vždycky říkám, to takové to zajištění toho provozního bezpečí, abychom to dělali tak, jak se má, v souladu s nějakou třeba regulací nebo certifikací a tak dál. A málo kdy je to propojené s tím účelem. Vlastně k čemu nám to jako firmě nebo mě jako jednotlivci. Jo, nevidíme ten dopad a pak nám to jako ztrácí smysl. My jsme se bavili už o některých těch věcech, které vlastně můžou pomoci to výrazně zlepšit a posunout dále. Jaké ty ještě vidíš teď hlavní trendy ve vzdělávání firemním nebo vzdělávání dospělých? Pre mňa ako je veľmi potešujúci fakt, že sa vlastne v tých ako prehľadoch tých trendov, to vždy na začiatku roku ako si môžeme ako počítať o rôznych ako trendoch a veľmi vlastne vystúpila do popredia práve ako schopnosť učiť sa. Z toho som ja úplne ako nadšený, že sa teraz ako tá pozornosť posunula z toho obsahu, lebo v predchádzajúcich rokoch boli vždy trendami nejaké ako fancy technológie a neviem čo, ale úprimne ako v tom biznise sme trošku ako zabudli na to, že tí ľudia potrebujú proste podporu, potrebujú sa naučiť, ako vlastne sa efektívne vzdelávať a toto sa teraz dostalo a myslím, že aj vďaka vlastne pandémie sa to dostalo hodne do pozornosti, z čoho som ja úplne nadšený, lebo v zásade, ak máme ľudí, ktorí sú schopní a povedzme nájdu si v tom aj nejaké ako nadšenie, ak mne sa veľmi páči výrok jednej ako firmy, ktorá definovala svoje L&D, že my tu nie sme na to, aby sme vám robili nejaké ako problémy s kurzami a školeniami, ale my sme tu na to, aby sme odstránili všetky prekážky na tej ceste vlastne k nejakému poznaniu a ak je to možné, aby sme vás dokonca ešte aj nadchli, aby ste sa stali ako nadšenými. To sú možno pre niekoho ako idealistické, ale myslím si, že to je pre dnešnú dobu úplne ako signifikantné, že vlastne ak je niekto ochotný a dokonca nadšene sa učí, je to úplne super a vlastne má to potom aj efekt možno aj lavinový aj pre kolegov a tak ďalej, proste vidia ten efekt. To je jeden z tých trendov a druhý, ktorý som už spomínal, ma teší vlastne ten záujem o tie learning experience platformy a vôbec o learning experience ako takú. To je ako trend, ktorý je veľmi výrazný a pochopiteľne v súčasnosti je to práve ten upskilling a reskilling, to je vlastne ako dopad tej pandémie. Toto sú asi, mne sa úplne ako ma celkom aj pobavilo, že vlastne tie technológie ustúpili. V zásade môžeme povedať, že tie technológie vzdelávacie máme, sú na takej úrovni, že proste čo chceme, tak vlastne tam dokážeme urobiť a sú veľmi ako dostupné podľa môjho názoru. A už sme sa posunuli k tomu, OK, máme technológie, poďme sa skôr pozrieť, ako ich využívať, čiže skôr sa pozrieť na ten proces učenia. Takže toto sú asi tie trendy a osobne ako sa veľmi teším, ako kam to speje. Ono vlastně ty okolnosti, které nás teď ovlivňují, ty vyvolávají ten pocit té nouze, ten point of need, o kterém si mluvil, kdy jsme fakt dotlačeni do toho, že už není zbytí, musíme se posunout, adaptovat, musíme něco změnit, možná i celý biznis. Lidi se musí učit nové věci, aby vlastně obstáli v tom, co potřebujeme. Jo? Není to vlastně snadné v tuhletu chvíli jako šlapat do firemního vzdělávání. My jsme to taky za poslední rok třeba viděli i na SEDu, jak závratně rostlo v užívání ve firmách a tak dál. Jak to dělat v době, kdy vlastně všechno funguje a jede tak jako vždy v době konjunktury? Jak prosadit tu změnu, když se daří? Jo, to je samozrejme otázka. Tu samozrejme je o tej schopnosti nejaké ako vízie a práve myslím si, že inak to musím uznať, že ten koncept tých učiacich sa organizácií má aj vlastne tieto veci nejako podchytené, pretože tam je práve veľmi dôležitá vlastne časť tej zdieľanej vízie. To znamená, že práve ako tá vízia tej organizácie nie ako nejakej statickej a vlastne ako nejaké organizácie, ktorá sa snaží ako udržať všetko tak ako po starom, ale skôr organizácie ako s víziou povedzme neustálej zmeny a nejakého napredovania. To je inak skôr výzva ako pre lídrov, aby vlastne dokázali vlastne tieto veci nejakým spôsobom odkomunikovať a vlastne natknúť ľudí a vlastne, ktorí aby sa cítili. Mne inak v tom korporátnom prostredí hodne vadí, že namiesto práve tej ako vízie sa skôr vlastne trošku uchyľujeme k takým ako, že sme tu jedna rodina a takéto ako veci, ktoré podľa mňa sme tam v práci a skôr sa snažíme ako nasledovať nejaké svoje profesijné ciele. Čiže tá vízia je podľa mňa lepšia cesta, ako povedzme skôr to hrať na nejaké ako príjemné rodinné prostredie, lebo myslím si, že to pre mnohých ľudí to ani uveriteľné nie je. Takže to, keby som sa vrátil k tej otázke, v tej dobe ako kľudu, keď vlastne máme, tak práve tá vízia je ako strašne dôležitá.
dôležitá a vlastne v kľude pracovať na jej dosahovaní. To je asi možno to. Mne sa zdá, že keď sa vlastne pozrieme na tie ako príklady z biznisu, práve firmy, ktoré ako neustále proste ako nie sú spokojné s tým ako stávajúcim stavom, tak sú v konečnom dôsledku úspešné. Pozrieme sa, kde sú firmy, ktoré napríklad ako legendárny fínsky výrobca mobilov, ktorí tiež sa nejako uspokojili s tým, že sú ako lídrom na svete mobilných telefónov a kde sú dnes. Hej, to sú ako možno príklady, ktoré môžu byť naozaj takým príkladom, čo sa stane, ak vlastne ztratíme nejakú víziu. On to byl, tuším, Jobs, kdo říkal lidem stay hungry, nebo absolventům, zůstaňte hladoví, pořád jako po něčem toužete, že snažte se toho dosáhnout a ono to vlastně platí pro ty organizace jako takové, jo? Snažit se posouvat dále. Ty jsi hodně i zmiňoval tu roli lídrů. Já třeba dneska si nejsem vědomý tolik příkladů lidí z top managementu firem, kteří by si opravdu dali prostor a čas na vzdělávání a šli tím příkladem svým lidem. Ono se to bere jako tady máte nástroje, tady máte třeba nabídku nějakých kurzů, můžete se zapojit, ale zároveň si na to najděte někdy čas podle sebe. Jo? Málo kdy na to ta firma opravdu vyhradí čas a prostor, protože to stojí vlastně peníze v očích těch manažerů. Jo? V tu chvíli vlastně vnímají ty své lidi jako neproduktivní. Jak tohle překonat, abychom nepovažovali ten čas strávený vzděláváním za neproduktivní čas? Super otázka. Ono je to práve aj jedným ako z trendov, ktoré sme ešte nespomenuli, že vzdelávanie by nemalo byť, ako sme už vlastne možno aj načetli, nemalo byť nejakým oddeleným ako samostatným športom, ale malo by byť vlastne každodennou súčasťou našej práce. To znamená, že ideálny stav je, že vlastne ani my vlastne nevieme úplne oddeliť tú prácu od toho vzdelávania. Je to vlastne jedna ako súčasť, jedno celok. A to vlastne súvisí s tým aj ako sa mení práve to, ako ľudia pracujú. Dnes napríklad, dobrý príklad sú napríklad tie startupy, že práve ten dôraz na tímovú spoluprácu, na ten ako spoločný postup, tam práve ako vytvára sa priestor na vzájomné učenie sa od seba, testovanie ako nových vecí. A to práve ako sa dostávame k tomu ako zmene toho dizajnu samotnej práce ako takej. A čím, to vlastne vidíme, čím je práca ako kreatívnejšia, tým vlastne tieto veci sú prirodzenejšie. Pochopiteľne máme profesie asi v biznise, kde, že povedzme ako úplne ako kreatívny, také účtovníctvo ma napadlo, že áno, je to nejaký benefit, ale máme tam nejaké pravidlá, ale aj tam sa dajú vlastne nájsť vlastne inovatívne cesty, ako povedzme tých ľudí vzdelávať, to bolo súčasťou práce. Myslím si, že aj ten argument, ktorý ako si spomenul, že vlastne keď sa vzdelávam, proste som neproduktívny, ono častokrát to aj samotní zamestnanci tak vnímajú, lebo oni potom tú prácu nejako musia ako naháňať a tak ďalej. A myslím si, že ten trend vlastne priblížiť alebo vnášať to vzdelávanie priamo do pracovnej činnosti. Napríklad, keď sa niekto ako dokonalý príklad, tak napríklad tie porady pracovné, ktoré som si všimol, že počas pandémie, ak sa prešlo do online, tak ako klesal ten čas, ktorý sme strávili na porade, ale teraz mám pocit, že ten ako vôbec práca je vlastne byť na nejakých meetingoch. Práve to sa dá namiesto nejaké ako preberanie nejakej dennej nejakej práce alebo nejaké ako takýchto vecí ako triviálnych, to sa dá práve využiť na nejaký transfer tých znalostí a práve tam je pozícia toho lídera, povedzme, poňať aj napríklad poradu ako vlastne vzdelávaciu aktivitu. To sú možno ako možné riešenia a napríklad my v tom learning designe sa práve ako pri tých ako co-create workshopov dajú vymyslieť aj takéto ako možno nečakané veci. Inak niekedy to nemusí byť nejaká ako úplne super sofistikovaná technológia, umelá inteligencia alebo niečo. Mne sa páčilo, že v mnohých firmách je napríklad zavedený tak ako jednoduchá vec, napríklad teraz sa to robí väčšinou v online, ale napríklad v britských firmách som si všimol, že majú taký akože virtuálny čaj. To znamená, že povedzme v určitú hodinu sa vlastne len voľne rozprávajú, čo sa deje, s čím sa vlastne potýkajú a práve tam vlastne tí líderi to využívajú na vlastne ďalšie vedenie tých ľudí. Zistím, na tom pracujú, viem k tomu ako nejakým spôsobom zaujať stanovisko, pomôcť tým ľuďom a tak ďalej. Takže možností je spústa. Ja by som možno našim poslucháčom doporučil len byť trošku ako otvorenejší a tvorivejší. Naozaj to nemusí byť hardcore vzdelávanie.
reálne môže to byť naozaj aj takáto aktivita. My jsme vlastně většinu těch věcí, které jsme v tom rozhovoru probrali, byly střípky těch věcí, které můžou přispět k tomu, že se posouváme k tomu ideálu učící se organizace. V České republice i na Slovensku my jsme hodně vlastně závislí na práci ve zpracovatelském průmyslu, ve výrobě, v těch typech profesí, kde je to spíše rutinní, manuální práce, precizní. Myslíš si, že i tyhle typy firem se můžou k tomu ideálu učící se organizace posouvat, nebo je to něčím vyloženě specifické? Ja si myslím, že to je univerzálny model a v zásade, keď si vezmeme, že vlastne, ja si osobne myslím, že nie je úplný ako rozdiel medzi týmito organizáciami vlastne v ponímaní toho alebo nastavení toho mindsetu ako učiacej sa, lebo dá sa to vlastne aj v tých ako výrobných firmách, kde viem si predstaviť, že ľudia pracujúci za pásom nemajú úplne tak ako čas ani priestor, povedzme, uvažovať nad tým, čo som sa dnes naučil, alebo čo môžem robiť lepšie. Ale máme tam zase ako prístup, že vlastne aj tieto vlastne ich činnosti sa dajú zlepšovať. To znamená, aj vlastne ten dôraz na tú automatizáciu musíme si uvedomiť, že vlastne my tých ľudí musíme už pripravovať aj na to, že vlastne ich ako manuálna práca nebude potrebná, že vlastne nahradia ich stroje. A my sme sa bavili o tom, že napríklad mňa úprimne ako pred niekoľkými rokmi fakt mi to otvorilo oči, keď mi niekto zo zemědělského biznisu povedal, že my už nepotrebujeme ľudí, ktorí taký archetyp povedzme nejakého zemědělce v montérkách, ktorý opravuje niekde traktor na poli. My potrebujeme skôr vlastne nejakých operátorov, nejakých ako inteligentných systémov, lebo ako som sa dozvedel, tak už aj kombajny sú navádzané GPS a vlastne dokonca autonómne rôzne stroje, takže skôr potrebujú vlastne ten progres. Takže ak napríklad nás počúva niekto, kto práve ako je vo výrobnej firme, tak vlastne myslím, že aj teraz je možno o 5 minút 12 vlastne uvažovať nad tým, čo budeme vlastne, ako budeme vlastne pracovať s našimi ľuďmi, aby vedeli vlastne ten prechod na tú automatizáciu zvládnuť, lebo určite vie, že a vlastne aj, že je taká obava, že vlastne tí ľudia prídu o prácu, no ale práve vlastne tou ako možnosťou ako transformovať, pomôcť tým ľuďom nadobudnúť novú kvalifikáciu alebo rozšíriť svoju kvalifikáciu je proste niečo, čo je veľmi dôležité a navyše, keď si tam uvedomíme aj ten ľudský rozmer, vlastne týchto zamestnancov už máme, sú vlastne nejako znútornení s tou firmou a keď im vlastne pomôžeme v tom progrese, tak je to ako samozrejme benefit. Takže o 5 minut 12. Mě třeba naplňuje optimismem to, že některé hrozně zajímavé příklady pro vzdělávání firemní jako takové znám teď právě z výrobních firem, z těch menších, původně třeba rodinných, které rostou a za pochodu se učí pracovat i s tím rozvojem lidí. Jo? Takže to je fajn, že takový příklady tady jsou. Teď se vrátím z té úrovně organizací do čistě osobní, do té tvé osobní roviny. Otázka na závěr je takováhle. Co ty se v poslední době zajímavého naučil nebo v čem ses posunul sám? Jo, ako z povahy mojej práce, tým, že vlastne navrhujem to firemné vzdelávanie, tak sa častokrát naučím aj veci, ktoré úplne ako nepotrebujem. Hej, ako mám kopec možno momentálne nepoužiteľných ako vedomostí, ale môžem prezradiť, že začal som sa učiť hrať na basgitaru. To je taký môj ako dávny sen a to aj k tej otázke o tom väčšinom začiatočníkom. Ja som niekedy ako tínedžer hral v punkovej kapeli a fakt potrebujete ako 3 noty zahrať, ale teraz som dostal od rodiny na narodeniny ako basovú gitaru a rozhodol som sa, že sa to naučím poriadne a musím povedať, že úprimne ma veľmi prekvapili ako dve dôležité veci. V prvom rade, na akej úrovni ako už môžeme nájsť online kurzy na výučbu hry na nástroj. Ja som naozaj ako musím zložiť poklonu, akože hudobník dokáže vytvoriť super kurz, ktorý ako ja vlastne u mnohých learning profesionálov ako nevidím. Fakt ako super veci. A druhá vec je, že vlastne pri tom, jak som ako vyvedený z toho komfortu, proste som začiatočník, tak som si mnohé veci znova ako tak nejako prežil, že napríklad naučím sa basovú linku a som úplne nadšený, prehrávam manželke, že jak mi to ide
a na druhý deň vlastne viem zahrať iba fragment. Proste ako, hej, ten mozog nefunguje, jak by sme očakávali. Čiže krásne ma to, veľmi by som doporučoval každému, kto sa venuje profesionálnemu vzdelávaniu, nájsť si niečo také, ako naučiť sa. Nemusí to byť hudobný nástroj. A veľmi krásne sa to ako znova dá vlastne prežiť tie začiatočnícke chyby a vlastne ja z toho, musím úprimne povedať, hodne ako čerpám, že vlastne naozaj to opakovanie, ten follow-up, ako proste zabúdam, ako dramaticky, inak napríklad aj to musím ako priznať, že jak som ako porozumel vlastne, jak sú tóny rozložené, tie stupnice na hmatníku, aj úplne inak vnímam napríklad hudbu, lebo som úplne ako očarený, že je to vlastně nějaký systém v tom, takže velmi doporučujem. Teď bylo krásně vidět, s jakým nadšením o tom mluvíš, takže jsi to opravdu vzal za své. Jo. A zároveň ses vlastně vžil a vcítil do pocitu těch lidí, pro které to vzdělávání designuješ, jo? Ano. Takže ti to něco dává i v té pracovní rovině. Braňo, děkuji ti za super rozhovor. Mně se to hrozně líbilo. Doufám, že to bude pro naše posluchače užitečné a že to pomůže posouvat vzdělávání i v českých firmách na vyšší úroveň. Ďakujem, budem sa tešiť niekdy na budúce a držím ako všetkým poslucháčom palce, nech vlastne skúsia aspoň pár vecí a verím za to, že to bude stáť za to. Děkuji. LMC nahrávky.